No, dostal som nejaké prosby, alebo podnety, dá sa tiež povedať k tomu, aby som spravil video k inaugurácii Zuzany Čaputovej za prezidentku Slovenskej republiky. Napríklad Alka Král, moja priateľka z Facebooku, mi písala: 15. budeš ešte na Slovensku? Žlté vesty pôjdu bojkotovať proti Čaputke. Sľúbila som im, že prídem. No, Alka, ja si prísť nebudem môcť, jednak je to ďaleko pre mňa a mám nejaké zdravotné problémy. No a ja by som práve preto k tomu, čo sa deje, zacitoval z listu Rimanom od apoštola Pavla z 12. kapitoly, 2. verš. A nepripodobňujte sa tomuto svetu, ale sa premente obnovením svojej mysli, aby ste skúšali, čo je vôľa Božia, to, čo je dobré, ľúbe a dokonalé. No, ľudia asi nechcú skúmať, čo je ľúbe a dokonalé. Ja by som zacitoval Štefana Harabína. Namietol som na ústavnom súde neplatnosť volieb. Je v záujme pani Čaputovej, aby inauguráciu oddialila do rozhodnutia súdu. Ak sme sa nezhodli na otázke kresťanstva, rodiny či prílevu emigrantov, v otázke, že chceme právny štát, sme mali predsa rovnaký postoj. Hovorí Štefan Harabín s tým, že je teda jasné, že inauguráciu bojkotuje. No, ale čo sa nestalo, samozrejme, hej, ústavný súd nefunguje, vieme asi prečo, nie vieme asi, ale určite. Ešte raz k tým voľbám, k tej nezákonnosti. Avšak nezákonnosť, neústavnosť volieb spočíva v tom, že kandidát, doktor inžinier Mistrík, sa vzdal svojej kandidatúry v prospech magistri Zuzany Čaputovej, a to za situácie, keď náklady na kampaň obidvoch kandidátov výrazne prekročili zákonom prípustnú výšku pre jedného kandidáta. Píše sa v sťažnosti. Sťažovateľ ďalej tiež uvádza, že Mistrík odstúpil svoje megabordy v prospech Čaputovej. Prosím. No, čo mám povedať, hej, k tomuto všetkému aj z toho Božieho biblického hľadiska? 13. kapitola Rimanom. Každá duša nech sa podriaďuje vrchnostiam, ktoré ako také majú vyššiu moc, lebo nie to vrchnosti krome od Boha, a vrchnosti, ktoré sú zriadené, sú od Boha. Áno, každý národ má to, čo si zaslúži. Vláda, líder, čiže napríklad na Slovensku prezident, je len obrazom svojho národa. Prečo prišlo toľko málo ľudí k voľbám, hej? Prečo ľudia na to kašľú? Áno, nezáujem, konzum, hej? Nezáujem o politiku, nezáujem o veci verejné a tak ďalej a tak ďalej. Hltanie podpriemerných filmov, podpriemerných rôznych komerčných show v televízii, nečítanie klasické literatúry, keď to takto poviem, nezáujem o históriu, nezáujem o písmo sväté, nezáujem o Boha, nezáujem o Pána Ježiša Krista, nášho spasiteľa, nezáujem. Tak to aj tak vyzerá. Máme to, čo si zaslúžime. A nemáme sa prečo sťažovať. Bol by som určite veľmi rád, hej, keby do tej Bratislavy prišlo čo najviac demonstrantov, lenže pochybujem, keď vidím, hej, kde národ je, aký je. A okrem toho Bratislava a okolie je slniečkárske. Je gay prideové. No, ešte by som prečítal nejaké vyjadrenia, by som povedal, normálnych Slovákov, ktorí hľadajú pravdu a neboja sa povedať pravdu. Vyhlásenia z internetu, napríklad, je to rozvedená ženská, žije v príležitostnom konkubináte.
Toto chcete dávať za vzor našej mládeži, ktorá je bez tak dezorientovaná dekadenciou. No, toho je veľmi veľa. Napríklad ďalej. Horko ťažko doštudovaná právnička takmer bez praxe. Toľko spomínanú skládku v Pezinku riešilo mesto, ktoré podalo aj žalobu. Nikde tam nefiguruje meno Čaputová. Hopkala tam len ako aktivistka. Okrem toho tie doláre, tie 10 000 dolárov, ktoré dostala vtedy zo Spojených štátov, z neziskoviek a tak ďalej a tak ďalej. Okolo advokátov sa mohla pohybovať, ale to je všetko. Čo je to za advokátku, keď nerozumie ani tak jednoduchému právnickému výroku, ako je výrok vyšetrovateľa či sudcu, že skutok sa nestal. Jej znalosť práva je úbohé, nie skvelé. Čaputová vie, čo je náš človek. Náš človek je podporovaný pravicovými oligarchami a ich médiami z Penty, Esetu, teda všetkými, a aj IT firmami Eset a Štefunkovými z PS Plus, Sorosom, dotovanými mimovládkami, ktorí jej robia masívnu kampaň. Ako žena by mohla obrusovať hrany medzi politikmi, ale na to by musela mať mentálne vybavenie političky a nie smuchty, ktoré bude na gumičkách rôznych bútorov, šimečkov a demešov. Nevie pohotovo reagovať na politické témy a používa ošúchané frázy nacvičené, keby nemala dopredu témy debát, ani by necekla. A tak ďalej, a tak ďalej. Áno, no. No a ako volila? Ako volili tí, čo ju volili? Joj, aká šumná, joj, aká pekná, joj. Dobre, no, tak máme to, čo si zaslúžime. Ešte raz, smutno mi je hlavne z toho, že tých volieb sa zúčastnilo tak málo ľudí. No. No a budeme mať to, čo sme si zaslúžime. Hej, a ešte k tomu, čo sa deje. Ľudia si nevšímajú, ďakujem Zbinkovi Čepovi za vynikajúce video, na ktoré som dneska natrafil z Open Your Eyes, otevšte oči. Áno, ľudia si neuvedomujú, čo sa deje vo svete, až na naozajstných kresťanov. Zjavenie 17 sa úplne naplňa. Kresťanstvo ako také je úplne likvidované šelmou, pápeženstvom. Ja hlavne dúfam, že posledným pápežom, 8. kráľom zo zjavenia 17, Františkom. Čo sa deje? Samozrejme, bol zase v Izraeli, v spoločnosti rabínov a Netanyahu, Bibiho, si mlátil hlavu o múr nárekov. Čiže sa zase kláňal tým, ktorí odmietajú a dehonestujú Ježiša Krista. Odmietajú ho ako Boha v tele, odmietajú ho ako spasiteľa, čiže Krista, a v Talmude ho totálne dehonestujú. Ďalej, bol v Spojených arabských emirátoch, kde sa kláňal islámu spoločne so 100 000 muslimov, ktorí ho sprevádzali. Islámu, ktorý takisto dehonestuje Krista a neuznáva ho ako spasiteľa, ako Krista, a dehonestuje ho. Takže vytvára sa jednoznačne od tej ekumény od roku 1962, teraz je to už vo finále, vytvára sa nové svetové náboženstvo spolu s novým svetovým poriadkom. Svetové náboženstvo, kde Kristus už nebude Kristus, kde bude len nejaký Ježiš, podobne ako Budha a Hare Krishna a ešte neviem aký Šivy a podobne. A Mohamed a neviem ešte kto. A neviem ešte aký šaman. Takže
Sme, áno. Znamenia konca sú tu, hej, znamenia sú jasné. Máme sa radovať, my kresťania, pretože sme blízko. Začínajú nás prenasledovať, nenávidieť viac a viac, ale sme, áno, predsa len veľmi blízko už nášho príchodu, nášho Pána Ježiša Krista. Takže zatiaľ, amen.